Ja by som si želal, aby ten tréner, ktorý prišiel sem nový, aby urobil všetko preto aj pre hokejové mužstvo, že tam bude tam vládnuť zdravá konkurencia, že tie zápasy budú dobré, že pritiahnu divákov. A ja si myslím, že aj ten cieľ dostať sa do tej osmičky je asi za súčasnej situácie dobrý. Snažíme sa aj my pomôcť samozrejme, kde sa dá. Pár minútami sme spečatili zmluvu s našim novým generálnym partnerom, pánom Cerulíkom, ktorý je vlastne predstaviteľom zástupcom a majiteľom firmy KCERO. Takže dovolte mi, aby si takto ešte raz popriali všetko najlepšie do novej sezóny. Vlastne náš klub v tejto novej sezóne bude oficiálne vystupovať pod marketingovým názvom AC KCERO Nitra. AC KCERO Nitra KCERO je generálnym reklamným partnerom hokeja pre sezónu 2009-2010, pričom nevstušuje do exekutívy ani do riadenia klubu. To je prvá základná vec. Druhá vec je taký tichý prísľub. Dúfam, že sa aj naplní, že nepokazia bilanciu KCERO. KCERO zatiaľ, čo sponzoroval Extraligu, tak mu skončilo horšie ako štvrtý. Ktorú mám, toľko Miklíkovú, tak je sestra slávneho hokejistu Martina Miklíka, ktorý v Nitre hrával a myslím, že v roku 2001 bol aj najlepším strelcom Extraligy. Basketbal som robil, tak by som aj výkony robil. V Nitre 2 ročníky, keď sme získali titul, som bol generálnym reklamným partnerom v Košiciach, takže vyskúšame tento rok. Tieto peniaze by sme teda chceli vyslovene používať na podporu vlastne týchto úplne maličkých detí. Náš klub momentálne nemá na to, aby si mohol dovoliť vlastne nejako financovať vo väčšom takéto projekty, ale pokiaľ to v tejto chvíli nezačneme nejako skutočne podporovať, tak sa nám tie deti z toho hokeja vytratia.